Pri nejakom procese tej hrubej stavby je dobré už v podstate osloviť niekoho napríklad takého, ako sme my. A nebolo by lepšie, keby som ešte išiel predtým, ak budem robiť realizačný projekt, že by som si vymyslel vlastne aj ten interiér domu, keď chcem kuchynský ostrovček a tak ďalej. Dá sa to vlastne aj týmto... Voľne stojacú váňu, hej, čiže v podstate tam sú už nejaké iné... Dá sa to aj týmto spôsobom riešiť, len to už by si bol veľmi zodpovedný, by som povedal. A zobral by si to naozaj tak, že ako celok je to fajn, podľa mňa je to super, lebo presne vieš si urobiť takto. Už v tom procese hrubej stavby si vieš prispôsobiť elektrínu, vodu, odpad a tak ďalej. To všetko sa dá, ideálne je to, ako ty hovoríš, že urobiť... No, lebo si to viem prispôsobiť, ale keď si chcem prispôsobiť, keď si to neuvedomím, že moja žena chce váňu v strede izby, tak mám problém, lebo ona ju tam chce. Áno. Hej? A ja som si to neuvedomil. A ty to musíš ale robiť. som to začal robiť a začal som stavať a v podstate som niečo postavil. A teraz zistím, že tu musí byť váňa a nemám tu prívod vody. Čiže asi bude lepšie byť na začiatku. Úplne na začiatku, pred realizačným projektom, lebo tým pádom sa mi mení aj počet trubiek. Tak, presne. A všetko ostatné. Áno. Takže toto berme tak, že ideálny stav. Ideálny stav. To úplne na začiatku, už pri vlastne projektovaní. A bežný stav je potom ten, že riešim problémy, ktoré som si vytvoril svojim vlastným zrýchleným konaním, hej? V podstate áno, ale nevždy je to úplne také, že naozaj že katastrofa, hej, že stále to vieš prispôsobiť a dotvoriť tak, aby si nemusel ísť do nejakého kompromisu veľkého alebo v podstate do žiadneho kompromisu, aj keď už máš ten prívod, stále tá kuchyňa sa dá nejak prispôsobiť, stále sa dá prispôsobiť, kde bude, neviem, umývačka riadu. Dáme schodík. No, alebo schodík, hej. Vylieme 10 cm podlahy po celom poschodí, že by sme mali. Ale úplne ideálny stav je naozaj úplne od začiatku a v spolupráci možno aj s tým projektovým inžinierom, ktorý stavia ten dom. Máme už za sebou tiež niekoľko takých projektov, kde sme už v podstate takto od píky v úvodzovkách ten dom tvorili a už aj vlastne tie prívody a... Ste brali do úvahy. Elektrina, voda... Ste riešili, vymýšľali. Tak, a už sa to vlastne dávalo do toho realizačného. A už ten dom sa stával s tým, že to ide vlastne v tomto duchu, že ten interiér bol ešte pred stavbou vlastne naprojektovaný. Áno, super. Takže toto je naozaj ideálny. Ideálny stav, neidálny stav. Kúpil som domček, tie roky 60. klasika. A toto je veľký záhul, áno, presne toto je... To je topka? No, toto je podľa mňa veľmi náročné urobiť, lebo si obmedzený jednak tým, čo už máš pri tých... Konštrukciou, v podstate pri tých starých domoch. A aspoň ja osobne. Čiže ani vaše štúdio to by veľmi... Ale tak my v podstate ja verím tomu, že zvládnete každý jeden problém a minimálne sa budete učiť na tých ďalších chybách. Takto robíme veľa domov, veľa rekonštrukcií starých domov alebo starých bytov. Všetko sa dá, len je to o to komplikovanejšie, že naozaj všetko treba prerábať. Až 3-krát merať a 4-krát rezať. Tak, presne. A toto je presne ďalšia vec. Dobre, že si naviazal na to, že je veľmi dôležité vlastne byť pripravený na tieto veci lebo nechať niečo náhode pri realizácii či stavby, či toho interiéru je veľmi nebezpečné. Takže snažíme sa naozaj aj my tak už od začiatku to nezreba nechať na náhodu. A nie, že sa vyhnúť problémom, ale predchádzať tým problémom, ktoré tam môžu vznikať. Už máme nejaké tie skúsenosti, takže nevždy sa to podarí. Je to proste tak.